Dobré ráno, vítajte v kaplnke. V poslednom čase je zjavne každý deň piatok 13. Zažívame sériu historických udalostí, ktoré v nás oprávne vyvolávajú úzkosť. Skorumpovaný štát, vyvrcholený vraždou Jána a Martiny, bol nasledovaný pandémiou covid -u. No, a teraz vojna. Pri každej z týchto udalostí, keď sa zdalo, že vidíme konečne svetlo na konci tunela. Že snáď sa veci začnú hýbať k lepšiemu. Tak prišla udalosť, ktorá nám nedovolila spočinu, spočinuť v príjemnej ľahkosti života. Vnútornú rozorvanosť môžeme cítiť aj v osobných životoch. Mnohí žijeme s tendenciou postaviť svoju identitu či hodnotu na výkone. Makám, teda som. Zapájame sa do palety aktivít, v slede striedame jedno stretnutie za druhým a preberáme na seba množstvo pracovných zodpovedností. Aj táto realita v mnohých nás vyvoláva strach z prázdnoty či stres. Ako si teda pomôcť s obavami a napätím, ktoré takto v sebe cítime? Z hľadiska liturgie církevného roka sa nachádzame v momente pripomínania si textov, ktoré píšu o Božom zjavení sa skrze vzkrieseného Krista. Ježiš sa po svojej smrti často zjavuje práve s prianím pokoj vám. A o tom je aj dnešné čítanie z Biblie. Čítanie z Evanielia podľa Jána 16. kapitoli. Toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Čítanie z Evanielia podľa Jána z 20. kapitoli. V ten istý prvý deň, deň týždňa. Večer, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi za zavretými dverami, prišiel Ježiš, stal si do a povedal im, pokoj vám. Keď to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli pána. Ježiš im znova povedal, pokoj vám. Ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a povedal im, príjmite Ducha Svetého. Čítanie z Lukášovho Evanelia 17. kapitoli. Kto sa bude usilovať zachovať si život, stratí ho. Ale kto ho stratí ten si ho zachová. A nakoniec čítanie z listu Apoštola Pavla Filipanom. Majte v sebe také zmýšľanie, aké zodpovedá životu v Kristovi Ježišovi. On, hoci mal Božiu podobu, svoju rovnosť s Bohom nepokladal za ulúpenú vec ale zriekol sa jej. Keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa jedným z ľudí, ponížil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno nad každé meno. Aby pri mene Ježiš poklaklo každé koleno tých, čo sú na nebi, na zemi, aj v podsveti. A aby každý jazyk vyznával na slávu Boha Otca, Kristus je pán. Pri čítaní textov o zmrtvých stavlom Kristovi sa neustále dotýkame hlbokého tajomstva. Tajomstvo ako také nemá za cieľ vedecky vykresliť exaktnú realitu, ale zdôrazňuje potrebu pokory pred transcendentnom. Boh a život sám presahujú ľudskú schopnosť vnímať, rozumieť a kontrolovať realitu. Avšak zmysel tajomstva nespočíva v snahe zastaviť naše premýšľanie. Nechce dať stopku viere, ktorá sa usiluje rozumieť. Ale je pozvaním do hĺbšieho premýšľania nad obrazmi, ktorými sa vyjavuje. V texte z Jánovho evanielia čítame, že večer v prvý deň po sobote, boli učeníci po kope. Učeníci prišli spolu s Ježišom z Nazareta do Jeruzalema ako celá skupina, aby oslavili náboženské sviatky, ktorými si pripomínali vyslobodenie spod uzurpujúcej, zotročujúcej moci. A teda, aby spolu oslavili sviatok slobody. Takto teda aspoň robil celý národ – Ježiš však v predchádzajúcich kapitolách hovorí, že jeho osobná motivácia pre túto je iná. Prichádza, ako hovorí, kvôli hodine, počas ktorej bude oslávený syn človeka. Prichádza pre ten moment, v ktorom sa vyjavuje paradoxná podstata Božej prítomnosti v tomto svete. Najslávnejšia Božia prítomnosť nie je vo víťazstve bujarej radosti či kráľovskej pompe, ale v ponížení, bolesti a smrti. Ježíš v piatok zomrel na kríži. A v nedelu večer bola skupina účenikov zhromaždená na tajnom mieste. Učeníci sú však zo strachu pred Židmi za zavretými dverami. Vyjadrenie strach pred Židmi je pre dnešného čitateľa či, podozrivá formulácia. Strach pred židovským národom, ktorý neprávom prisudzoval negatívne vlastnosti, činy či motivácie celému národu, sme počas európskej histórie žiaľ videli veľakrát. Učeníci, ktorí sami boli Židmi, sa však neobávajú národa, ale jeho náboženských a politických vodcov. Synedrium, Skupina vplyvných náboženských mužov koncentrovala v sebe aj silnú spoločenskú moc. Dokázali vydať človeka štátnej moci na popravu. A teraz, po smrti Ježiša, by mali byť na rade oni, Ježišovi učeníci. Vykreslený obraz je prirodzeným a verným obrazom strachu. Miestnosť, ohraničená pevnými múrmi a zabochnuté dvere. Strach a uzatvorenosť idú ruka v ruke. Obava nás vedie ku stiahnutiu sa, ku držania si odstupu. Hlavne nedovoliť druhým, aby sa dostali ku mne. Tendencia, ktorá je rozhodne do istej miery prirodzená, môže nabrať nežiaducí charakter. Môže sa premeniť na izolovanosť, ktorá viac škodí ako pomáha. A uzatvorenosť strachu mnohí poznáme aj hlbšie v našom prežívaní. Vnútorná zovretosť, pocit úzkeho psychického priestoru, tlaku zo všetkých strán a stiaženého dýchania. Dvere našej mysle sú zatvorené a steny moc tesné. Obraz zatvorenej miestnosti plnej strachu. Tak pomerne presne vykresľuje stav úzkosti, ktorý aj nás mnohých niekedy pochytí. Do strachu učeníkov vstúpil Ježiš. Stál si do prostred a povedal im, pokoj vám. Keď to povedal, ukázal im ruky a bok. A učeníci sa zaradovali, keď videli pána. Ježiš v týchto pár veršoch, ktoré sme si čítali, dvakrát vysloví prianie pokoja vystrašeným učeníkom. Toto prvé prianie je spojené s predstavením sa ako s Ježišom, ktorého poznali. Nesúci na sebe znaky svojho utrpenia. Mnohí teológovia zdôrazňujú, že v Kristovi do miestnosti vstupuje Božia vízia budúcnosti pre ľudí, prichádza ponuka dúfať, že tak, ako Kristus premohol súženie, tak aj v našich životoch smrť či bolesť nebude mať posledné slovo. Hlas ukrižovaného a vzkrieseného v izbe plnej strachu je tak upokojujúcim hlasom nádeje. Zaujímavým na celej situácii je aj pozorovanie, že posledná myšlienka, vyslovená Ježišom v priamom rozhovore s učeníkmi pred udalosťami Veľkej noci, sa tiež týkala pokoja. V tej 16. kapitole Ježiš hovorí, že toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete máte súženie, ale dúfajte, lebo ja som premohol svet. Ježišovo zjavenie, Ježišova ponúka dúfať, tak nie je žianým escapizmom zo sveta plného utrpenia. Nevolá do snahy o pohodlný život. Ba práve naopak, je to výzva žiť vo svete plnom utrpenia, v ktorom však aktívne hľadáme nádej a pokoj. Ježiš svojim učenikom ďalej hovorí, pokoj vám ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. Toto druhé prianie pokoja spočíva v poslaní kristových nasledovníkov. Dnes keď sa rozprávame o poslaní, tak sa môže vynoriť v mierne odlišnom význame. Často sa pod tým myslí výber zamestnania, hľadanie vhodného pracovného uplatnenia, snaha o naplnenie svojho potenciálu. Nie je však teda prekvapením, keď sa otázka životného poslania ocitne v zozname častých stresorov ľudského života. Budúcnosť mnohých, častokrát mladých ľudí, dnes vzbudzuje obavy a neistotu. Otvárajú sa otázky. Čo by som mohol študovať? Akú kariéru si vybrať? Mal by som zobrať to povýšenie? Tieto otázky majú od hlbokého pokoja skutočne ďaleko. Ako teda poslanie? Ako teda poslanie Ježišom tvorí pokoj? Ako teda bol poslaný samotný Kristus? Apoštol Pavol pri písaní listu do Filip predkladá obraz Krista, ktorý sa zrieka sám seba. Hovorí, že on, hoci mal Božiu podobu, zriekol sa jej. Keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa jedným z ľudí. Ponižil sa a stal sa poslušným až na smrť. Kristovo poslanie bolo zjaviť svojim životom Boha, vzdávajúceho sa svojej vlastnej podoby. Boha zriekajúceho sa samého seba. Stvoriteľa, ktorý ako zdroj života bol ponížený až na smrť. Byť poslaný ako Kristus tak nespočíva v naplňovaní seba, zdokonalovaní seba a v rozpinaní svojho ega. Nie je to o dosahovaní nejakej morálnej dokonalosti. Byť poslaný nie je výzvou dosahovať jedného dňa božských schopností a božskej sily v raste našej dôležitosti a vznešenosti. Takéto úsilie by totiž nedokázalo byť zdrojom nášho pokoja. Vyvolávalo by to úzkosť z budúcnosti. Nachádzať pokoj v Kristovom poslani znamená zriekanie sa samého seba. Vzdávanie sa nášho lipnutia na pozemských a časných veciach. Keď to Ježiš povedal, dýchol na nich a povedal im. Príjmite ducha svetého. Duch svety je duchom účasti na Božom poslaní. Boh s človekom a človek s Bohom sú v ňom nerozlučne spojení. Vďaka tomuto duchu človek nie je len objektom Božieho pôsobenia vo svete. Boh s nami nepracuje ako s bezduchou vecou, ale záleží mu na našej odpovedi. Príjmanie Ducha Svetého je tak pozvaním do zúčastňovania sa poslania Krista v tomto svete. V dnešnej dobe, ako aj zdá sa mi v dnešnom texte, verím, že je opakovane kladená otázka, že čo je zdrojom nášho pokoja, Zdroj pokoja si netreba míliť s vytesňovaním emócií. Skutočný pokoj nenájdeme, keď sa snažíme ignorovať prežívanie a pre istotu v sebe neotvárať témy, ktoré by mohli spôsobiť vnútornú rozhorvanosť. Do pokoja nás totiž pozýva ukrižovaný, ktorý vo svojom živote príjma bolesť. Či vonkajšiu, ako aj tú vnútornú. Ako ani nikde nezaznievá kritika strachu učeníkov, ktorých strach je oprávnenou reakciou na udalosti posledných dní. Pokoj na druhej strane nie je ani tzv. mamnahákizmus. Že je mi to jedno. Skutočný pokoj nedáme, nenájdeme v nedostatku záujmu. V nedostatku záujmu o dianie vo svete a v osobnom živote. Pokoj, do ktorého pozýva vzkriesený Kristus, nespočíva v ostávaní na plitčine života s cieľom prežiť. Pozvanie pokoja ide spolu s výzvou do ponorenia sa hĺbiny poslania života. A pokoj nie je ani v emočnej či intelektuálnej lenivosti. Lebo, lebo do pokoja sme pozývaní tajomstvom, ktoré sa zjavuje v podobe vzkrieseného Krista. Majster Eckhart je presvedčený, že skutočný pokoj nemôže spočívať vo vonkajších veciach. Nedá sa nájsť na špecifických miestach alebo náboženských rituáloch, v ľuďoch či v práci, v úteku zo sveta alebo v chudobe. Akokoľvek cnostné tieto veci môžu byť, nedokážu byť zdrojom nášho pokoja, Pokoj spočíva v tom, že sa vzdám samého seba, tak ako sa Kristus vzdal samého seba. Že sa zrieknem svojho lipnutia na sebe, na svojom obraze, na svojich malých časných úspechoch. A to možno práve v tichej kontemplatívnej modlitbe srdca. Tak, pokoj Boží ktorý prevyšuje každý rozum nech naplňa naše srdcia a mysle